Ťažký životný príbeh poznačený holokaustom, adrenalinové zážitky nebezpečných expedícií, ako aj svetové športové úspechy a nefalšovaný humor. Aj to priniesla prvá talk show na Orave. Hostia mladého a úspešného námestovčana Jakuba Ptačina predstavili svoje inšpiratívne príbehy. Svedectvo Evy Mosnákovej bolo plné zážitkov o prenasledovaní počas vojny, nepriazni komunistického režimu, ale aj o síle dobra a priateľstva. Tak môj príbeh je aj smutný, aj veselý, ale každopádne vážny, pretože to je príbeh prežitého holokaustu. Že? No. Vážny je preto, lebo išlo o ľudí, ktorí počas vojny mali len jedno právo, a to bolo právo zomrieť. Nie žiť, ale zomrieť. Nie len právo, ale povinnosť. Veselý bol v tom, že v mojom prípade sa to nepodarilo a že som prežila. A to bol zase ďalší príbeh pomoci, lebo keby mi statoční slovenskí ľudia nepomohli, tak by sa to podarilo, že by som musela zomrieť. O ceste za historickým titulom majstrov sveta v hokeji a neopakovateľných športových momentoch hovoril slovenský tréner Jan Filc. O takých nejakých tých hodnotách, ktoré prináša so sebou poznanie človeka v športe, v podnikaní, tak aby to trochu možno tej mladej generácii dalo nejaký trošku informáciu o tom, že ako to vlastne by mohlo v živote fungovať. Myslím, že jeden z takých tých hlavných momentov súvisí vlastne s tým, že tie ciele, ktoré v živote si nejak človek kladie, by mali byť takým tým hlavným motívom činnosti, ale že by človek nemal zabudnúť na to, že tou podstatnou časťou toho celého je vlastne ten spôsob, tá cesta, to, čo človek dokáže spraviť vtedy, keď sleduje nejakým spôsobom splnenie toho cieľa. Ako niečo, čo prináša so sebou hodnoty. A že by tie ciele nemali byť v oblasti tej materiálnej, že ten cieľ by mal byť v tom, ako človek vníma skutočnosť, ako vidí tie hodnoty. My sme boli generácia, ktorá verila v to, že ten šport ako taký prináša so sebou hodnoty bez ohľadu na to, či som prvý, alebo piatý, alebo šiestý, pretože jednoducho sme súčasťou nejakého prostredia, ktoré baví nás, ktoré baví divákov, ktoré baví fanúšikov a má svoje, je to vážny spoločenský fenomén. Možno vplyvom takého amerického videnia sveta sa to dostalo do polohy, že prvý berie všetko a ten druhý už akoby nebol zaujímavý. A to je na škodu toho všetkého. Myslím si, že tá podstata toho ľudského bytia, ktoré v tom športe sa takisto prezentuje, je trošku iná. Medzi hostiami nechýbal ani horolezec a horský vodca Vladimír Zboja, ktorý pokoril najvyššie vrcholy 6 kontinentov. Bol to príbeh o živote. Tak ako reálne plynie, ako reálne prináša nejaké veci a ako nás to vie nejakým spôsobom ovplyvniť do ďalšieho života. Ten môj život je krásny, je rýchly, je intenzívny, lebo tým, že som častokrát v styku s reálnou smrťou, Uvedomujem si, ako dôležité je prežiť každý deň tak, aby človek večer mohol spokojne ísť do postele. Máte za sebou veľa úspechov, čo sa týka aj v oblasti horolezectva, možno viacerých expedícií. Ktorá vo vás tak najviac rezonuje? Zrejme to bol ten najvyšší kopec, asi zrejme ten Mount Everest. Aj kvôli tomu, že tam bola fantastická partia ľudí, aj kvôli tomu, že sa to podarilo. Sobotný večer sprevádzalo aj stand-up vystúpenie. Javisko patrilo komičke Luize Garajovej-Šramekovej, ktorá sa postarala o zábavu. Dnes tu boli rozoberané aj naozaj vážne veci, ale myslím si, že mnohé aj ťažké veci sa lepšie berú, ak človek má prístup a možnosť aj sa zasmiať. Tak tým, že mám dve deti a manžela, tak základ mojej inšpirácie je samozrejme tá rodina a možno aj v tom sa mnohé diváčky a ženy nájdú, lebo prežívame podobné veci a možno keď ich niekto povie nahlas, tak si niekedy poviete, že to je super, že ona vlastne prežíva rovnaké veci, ako ja poznám domu a zrazu je aj ťažká vec ľahšia. Čím vám je stand-up comedy blízka? Alebo prečo ste sa práve v tejto pozícii tak našli? Humor som v sebe asi cítila nejako od malička, lebo mám aj takú rodinu, kde naozaj je veľa aj ironického humoru a vždycky všetky veci sme nejako s humorom prechádzali, či boli ťažšie alebo aké. Takže asi mi to bolo nejako vlastné a keď sa na Slovensku niečo také začalo robiť, ako je stand-up, tak som to vyskúšala a nejako ma to chytilo.
a baví ma rozosmievať ľudí. Prvú talk show na Orave pripravili pod vedením slovenského marketéra a grafického dizajnéra Jakuba Ptačina mladí aktivisti. Na Hornej Orave pred 2 rokmi spoločne iniciovali projekt Námestovo budúcnosti. Talk show organizujeme pod záštitou občianskeho združenia Backspace, cez ktorý sme robili aj projekt Námestovo budúcnosti, kde vzniklo 6 konkrétnych zlepšení. A vznikol tam portál Na Orave Dobre, kde máme už teraz 10 členov redakciu, ktorí zatiaľ pro bono píšu články a tvoria obsah. A táto talk show vlastne bola nejaká taká pomocná aktivita, kde výťažok pôjde na podporu tohto portálu. My sme z Oravy a chceme vedieť, čo sa tu deje, chceme to určitým smerom posúvať. A tento denník alebo toto médium k tomu aj slúži, že ľudia sú viac informovaní, majú prehľad, kde sa môžu nájsť, kde môžu ísť, k akým aktivitám. Takže je to taká veľmi interaktívna vec. Tak ja robím vám takéto veci v Bratislave a v iných častiach Slovenska, tým, že poznám podľa mňa dosť zaujímavých ľudí, s ktorými som sa stretol či už na mojich prednáškach alebo na veciach, ktoré som moderoval, alebo kde som bol nejakou súčasťou, tak mi prišlo fajn ich tu doniesť a skúsiť to urobiť aj sem. Chcel som niektoré témy otvoriť, ktoré sú podľa mňa dôležité, ktoré by sme tu mali akoby sa o nich rozprávať, takže podľa toho som sa snažil nájsť vhodných hostí, aby to bolo aj inšpirujúce, aby tu bola nejaká vážnejšia téma, ktorá podľa mňa je teraz aktuálna, a to je téma toho extrémizmu, ktorá je okolo nás. Zároveň aby to bolo niečo aj vtipné a zábavné, a aby sme sa pozreli aj na nejakých lokálne úspešných ľudí našich, ktorí sú svetovo úspešní, ako bol napríklad pán Zboja. Ja verím, že ľudia si z toho niečo odnesli, to bude vtedy mať zmysel. Takže to je tá vec, ktorá dúfam, že vo mne ostane, že to malo zmysel, lebo pre ľudí to malo zmysel. Vypredaná sála Námestovského kultúrneho domu svedčila o vysokom záujme návštevníkov. Organizátori aj preto pripravujú v máji ďalšie pokračovanie talk show so zaujímavými hostiami. Z Námestova pre televíziu Oravia, Monika Huráková.